Ždíková Delta. Keď ja sa chcem spýtať, vedenie zase Cargo chystá variály východoslovenských prekladisk organizačné zmeny, vďaka ktorým má dôjsť k zníženiu ceny za prekladku. Má sa opustiť od zastaranej prekladky pomocou bagrov a presmerovania tovaru na moderné výklopníky. Vítate tieto efektivizačné kroky? Určite. Dobre viete, v akej situácii bolo Cargo minulý rok. Ten management, ktorý tam nastúpil, nový management, predložil ministerstvu dopravy, alebo to predstavenstvo predložilo ozdravný plán a zatiaľ ideme podľa všetkých tých krokov, ktoré si definoval management. Myslím si, že efektom bude zdravá spoločnosť v čiernych číslach. Ďakujem.